Takže čaute ľudia, vítam vás v mojej minisérie vlogov, v podstate budú 4 alebo 3 z Talianska. Ideme do Talianska, zajtra vyrážame o 8.30 z Mlynských, nie, neviem jak sa to volá, Mlynské Nivy, neviem fakt. Idem tam úplne s neznámymi ľuďmi, vôbec ich nepoznám, budem tam najmladší, takže to bude trochu divné pre mňa. Ale určite sa to užijem a sa na to teším. Teraz sa práve balím, balím si všetky veci, jedlo, proste všetko. A no, zároveň musím stávať ako do školy, takže to je dosť blbé. Čakal som, že bude vyrážať tak o 9. Sobudím tak o 8. To by bolo lepšie. Takže no, vidíme sa zajtra. Nejako to je môj statív, keďže chcete vidieť, dostal som ho. Na narodení je úplne epický, ešte som ho moc neskúšal, takže vidíme, čo sa s ním, ako sa s ním poradí mieska. Takže to bude v podstate first try, musím si to ešte predstúdať, aj tu bude tých značiek a čo sa s ním narobiť, uvidíme. Tak. Máme tam byť za 11 minút. Vlastne prvý deň keby. A ja to môžem úplne na všetko. Či potrebujem niečo zaplatiť, kde platíš, doteplujem nejaký krinček, úplne všetko máte, to je dreva. On je taký meký, tak potom tam vidno, čo si vyťukám, čo je buchám. Práve som uploadol fotku. Pekná však. Nachádzame v Rakúsku, sme blízko Talianska, už asi neviem, 50 alebo 60 km od hranice so Slovinskom a Talianskom, čo je veľmi blízko. Preto sme zastavili do kolíne, čo mi bolo strach, prebačujem, divné. No a sme na takom odpočívadle, mali sme sa nájsť čo a počkovať to tu, pozrieme sa a myslím, že to je krička a našiel som ju, je presne tu. Je to úplne pekná krabička. Takže nachádzame sa niekde v Rakúsku, blízko do talianskej hranice, pri nejakých vysokých horách, tam sú hory za tým domom, to ešte budete vidieť. Taký pekný kostol, išiel som si urobiť fotku neho, to sa predrať toto trávalo, až tam nakoniec aj mi nezavrdal ten strom. A teraz si neviem pokúchať výhľadom, uvidíme, ako to tu bude. Takže tam ideme, to je ten kopec, ku ktorému ideme, dosť epický, naša hýba, ja, pri dvoch nabíjačkách, mesto. Boli vonku, tajlecí sme dali, boli spohľad na výhľady, celkom pekné, akože fakt pekné to tu je. Nejaké fotky tam dám a aj ten tajlecí urobím, takže určite sa pozrite a potom ideme sa teraz navečerať a potom neviem, čo budeme robiť, nejaký program, tak voľný, ale uvidíme.